Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítať a Motobulhár, tak jak na mojom kanáli bolo porovnanie, prečo som si ja vybral V-Strom 800DE a ne Transalpa, a boli to vlastne surové dáta, tak teraz po veľkom ohlase ti prinesem aj tenérku. Ne prečo som si ja vybral V-Strom a ne tenérku, lebo tu som nemal v podstate ani v pláne, ale je to presne tá kategória motoriek, ktorá pri výbere týchto motoriek bude niekto zvažovať, či vybrať Transalpa, V-Strom alebo tenérku. Nelenže tu dáme surové dáta a nebudem hodnotiť dizajn, lebo každému sa páči niečo iné. To by som si v živote nedovolil. Pre niekoho môže byť nejaká tá najkrajšia motorka, tak aj pre mňa V-Strom. Každopádne budem tu mať aj hostia, ktorý ju využíva fakt naplno a určite ti poradí s výberom tej motorky. Aby to bolo zaujímavé, ponúknem ti dáta a ponúknem ti niekoho, kto s tým cestuje, jazdí s tým terén. Takže to nebude len o tom, kto si čo myslí. Človek, ktorý vážne využíva tú tenérku vážne naplno. Takže veľmi pekne ďakujem, že si tu. Nezabudni dať odber. No a ideme na to. Popojedem. Tak jak som v úvode spomínal, že ja som na touto motorku ani neuvažoval, ale je to práve motorka, kde keď niekto bude zvažovať V-Strom, mimochodom príde najobjektívnejšia recenzia na túto motorku zo 17 krajín, z celoročného jazdenia, z minus 11 a ja neviem čo všetko možné, ale som veľmi rád, že ma Peťo kontaktoval, ktorého uvidí za chvíľu, a s tým, že chcel tiež pomôcť komunite pri výbere motorky, lebo väčšinou Transalp, Tenere, V-Strom je jedna skupina motoriek, kde si bude budúci majiteľ vyberať a chcem ti priniesť najobjektívnejšie dáta pri výbere motoriek a zároveň ti poviem môj host, ktorý to využíva fakt naplno, to zistíš, a aby si sa správne vedel rozhodnúť. Tak, máme tu Tenerku 700, čo je bestseller, fantastická motorka, ešte dopredu hovorím, tak jak pri Transalpe, tak to není absolútne žiadny hejt. Tie motorky zbožňujem, mne sa Tenerka strašne ľubí, je to od 2019, to spríjemňuje všetkým majiteľom a robí úsmevy v helmách. Každopádne, máme tu Dčko, čo je vlastne vrcholová verzia, ale u Tenerky to tak není. U Tenerky Yamaha ponúka viac možností, než máš v McDonalde, takže každý si dokáže vybrať podľa svojich jazdných schopností, podľa toho, čo potrebuje. A práve kvôli tomu, tým, že je toho strašne veľa, aby to bolo objektívne, budeme sa tu baviť len o tvrdých dátach, tak aby si si ty rozhodol alebo zvážil podľa tvojich preferencií, čo je pre teba lepšie. To znamená, v žiadnom prípade nebudem hovoriť, že tá je lepšia alebo henta je lepšia, na to tu nejsme. Nech si vyberieš tú, unu alebo hentaku, prajem ti šťastné kilometre a chcem, aby za teba hovoril tachometer. To je v prvom kole. Tak, jak hovorí za Peťovú motorku, tak, jak hovorí za moju motorku. Preto si myslím, že to viac objektívne nemôže ani byť. Takže ideme na to. U Tenerky, toto je základná verzia, tej sa dostaneme úplne nakoniec, ponúka aj ďalšie verzie, jak som hovoril. Väčší výber než v McDonalde. Tenere 700 Explorer stojí 11 790. Potom máš možnosť Tenere 700 Extreme 11 890. Je tam kilo rozdiel. Bavíme sa to o doplnkoch a týchto veciach. To už si naštudujú. Nebudem tu hovoriť úplne každú hovadinu. Tenere 700 World Rate 12 990 eur a máš World Rate. A potom máš Tenere 700 World Rally a to máš 14 litrov 490 eur. Bum. Ale ideme na základnú. Prečo? Práve kvôli tomu, že tieto dve motorky nemajú len spoločné to, že sú v jednej kategórii, tých motoriek v tej kategórii akože hodne, už je to dosť preplnené, ale majú aj identickú cenu. Tenere 700, 10 990, cink, Suzuki V-Strom 800D, 10 990. Takže tu máme motorky s identickou sumou. Takže máš nejaký obnos peňazí, ten je identický a teraz si povieme, čo ti ponúkne táto motorka, čo ti ponúkne táto motorka a ty už si vyberieš, či za tie prachy dostaneš viac tu, alebo čo ťa napadne. Každopádne. A začíname. Začneme motorom, pochopiteľne. Tu dostaneš 3 roky záruky. Motor. Štvortaktný dvojvalec je u obi dvoch. Všetko imituje Včko. Kúp si láďak, to ti doporučím u jedného aj u druhého a budeš veľce šťastný. V prvom kole. Toto má 776 kubických centimetrov motor. Toto má 689. Cink. Toto má 84,3 koňa, toto má 73,4 koňa. Cink, toto má 62 kW pri 8,5 tisíc otáčkach,
Toto má 54 kW pri 9000 otáčkach. Cink, to cink znamená, že kde je to akože viac. Ono sa to tu bude skákať. Toto ti vytočí 78 Nm pri 6800 otáčkach. Toto ti vytočí 68 Nm pri 6500 otáčkach, čo je 10 Nm viac, čo pocítiš určite, keď ste v dvojici a tak ďalej. Takže cink, rozmery. To bude asi rozhodujúce pre tých ľudí a dokonca aj môj hosti vysvetlí, prečo si vybral on túto motorku a dokonca uvažoval aj na túto, takže ideme na rozmery. Hmotnosť 230 kg versus 205 kg. Cink, jednoznačne. A výška sedla 855 mm, 875 mm. Cink, je to vyššie. A celková dĺžka 2345 mm, 2770 mm. Toto je o 2,5 cm dlhšie. Či je to dobré, alebo či je to dobré, alebo ne, to už musíš ty určiť. Je to 2,5 cm, takže tu nebudem hovoriť cink, lebo to ty uznáš, že či chceš väčšiu motorku, kratšiu. To neviem, či je dobre, či je zle. To závisí. Každopádne, celková šírka 975 mm, 905 mm. Tu už je veľký rozdiel, tu je 7 cm rozdiel, že to je proste širšie. Takže keď máš dať užšie motorky, toto vypadá pochopiteľne aj na tej ceste, aj keď to dáš tými padákami, vypadá to tak robustnejšie. A 7 cm to už je vidieť. Takže to tiež nebudem cinkať, lebo to ono závisí podľa tvojich preferencií. Výška 1310 mm, 1455 mm. Cink, to už je veľký rozdiel. Takže tuto tiež nejakým spôsobom to pocítiš. 20 litrová palivová nádrž versus 16 litrová nádrž. Jednoznačne cink, to je super. Áno, už o World Rate to má inak, ale tam už sme v inej cenovke. Bavíme sa, že za tie peniaze čo dostaneš. 16-20, neoddiskutovateľné. A svetlá výška, toto bude zaujímať veľa ľudí, lebo tenerku si väčšinou kupujú do terénu a je to taký pojem, že v tom teréne to proste bude, chceš robiť terén, tak si kupuješ tenerku. OK, toto má 223 mm, toto má 240, je to 1,7 cm. Či to je taký veľký rozdiel, alebo není, to už je na tebe. Lebo je tam vníma viac faktorov a ten najväčší faktor je jazdec. Týmto ešte chcem povedať jednu vec, že bez ohľadu na tie rozmery, aj keby tu bola tá najhoršia z tých všetkých konštelácií motorka, keď príde jazdec, ktorý vie jazdiť v teréne, tak aj s tou najhoršou bude jazdiť lepšie, jak tí, ktorí nevieš s tou najlepšou. Takže toto sú len hrubé dáta. Pre tých, čo na internete všetko komentujú, odpíva a tak ďalej, treba si uvedomiť, že aby tvoj komentár bol objektívny, a mohol si sa k tomu vyjadriť, lebo dneska je taká doba, že každý sa chce ku všetkomu vyjadriť, aj keď nemá čo povedať, tak to proste nejakým spôsobom napíše. Áno, aby to bolo objektívne, stačí, aby si za rok najazdil viac než 17 krajín, jazdil celoročne, viac než minus 11, kde ja som s tým bol, a najazdil cez 20 tisíc. A až vtedy to bude objektívne. Už prvú motorku v Československu ma nemôžeš, tak to prvenstvo je vždycky iba jedenkrát, ale nech sa páči, keď to dokážeš, potom to bude z tvojej strany objektívne. To isté platí aj u Peťa, to zistíš. Takže to by bolo ono. A takže svetlú výšku máme 223, 240 mm cink. Podvozok a brzdy. No to je vlastne asi najdôležitejšie, čo sa týka cesty, terénu a tak ďalej. A hlavne, keď už to rozbehneš, tak to musíš vedieť aj zastaviť. OK. Obidve to má pochopiteľne 6 kvalt, poháňa to obidve reťaz. Žiadny kardán, OK. Ideme na zdvihy. Tu, jak sme sa bavili o tej väčšej svetlej výške, v teréne zdvihy hrajú určite veľkú rolu. Každý, kto robí divočinu a tak ďalej, by mi dal za pravdu. A práve, ak tam je väčšia svetlá výška, by si čakala, že sú tam väčšie zdvihy. Opak je pravdou. Zdvihy má V-Strom 220 mm, to má 210 vpredu. Cink. Zadok, to má tiež 220, to má 200. Cink. Obidva brzdy sú dvojkotúč. Brzdy vpredu 310 mm. Tam až 282. Cink. Vzadu 260. Jednokotúč pochopiteľne. Aj tam jednokotúč 260 mm. Tam 245. Cink. Čiže to bude brzdiť lepšie. Obidve sú 21. Tam je 18 vzadu. Tam je 17 vzadu. No a tu je plne nastaviteľný podvozok, úplne komplet, vpredu aj vzadu.
a tam si nevieš, tam si tiež vieš nastaviť podvozok, ale nevieš si tam predpätie pružiny nastaviť. Čiže dve z troch vecí si vieš nastaviť tu, tri z troch. Takže tak. Čo sa týka výbavy, tak v tomto je Vestrom bezkonkurenčný. Stále sa bavíme, že sa bavíme o jednej cene. Ty si vytváraš nejakým spôsobom svoje preferencie. Tak teraz zistíš, že čo dostane za tie prachy tu, čo dostane za tie prachy tu. Čo sa týka jazdných režimov, teraz to tie motorky majú, tak tuto nemáš v podstate žiadny. Máš tu najlepšiu trakčnú kontrolu a jazdný režim a to je práva ruka. Je to proste čisto o jazdcovi. A tuto si to zase vieš naopak vypnúť, čiže v podstate máš to isté, ale k tomu máš ešte ďalšie 4 jazdné režimy. A zároveň môžeš aj nastavovať trakčnú kontrolu v troch bodoch. Môžeš nastavovať ABS v troch bodoch a úplne ho vypnúť. Na zadné koleso to isté patrí aj tu. Tuto môžeš len vypnúť ABS alebo ho mať zapnuté. Nemôžeš ho nastavovať v tých troch bodoch. To isté trakčnú kontrolu nemôžeš. A toto má 3 jazdné režimy ABC. Čím to stupňuje sa, tým je to vlastne priposranejšie. A zároveň tam máš gravel mod, čo je fakt skvelá vec. Keď náhodou v tom teréne len začínáš, alebo si tak nabalený jak ja, alebo nejsi tak ostrieľaný jak môj hosť, tak ti to dovolí odstreľovať zadné koleso, ale stále to na tebou má nejakým spôsobom ochranu ruku. Ako toto je veľce skvelá vec, ktorú oceňujem a hoci kde v Európe sa mi to osvedčilo a jazdím s tým, hlavne keď sa hrabem, že potrebujem hrabať, ale zároveň tam je nejaký ten terén, kde ja ako naložený stále chcem, aby nejakým spôsobom to nado mňou. Ale divočiaci by to mali pochopiteľne si to vypli a dá sa to tu vypnúť, ak ABS, tak tračná kontrola a tak ďalej. Fajn, to by bolo. A v tomto dostaneš quickshifter hneď v cene, brilantný quickshifter, tu máš prípravu, v podstate si to musíš zaplatiť, to je celé, ale máš tu možnosť si to zaplatiť, ale není to v cene. Obidve majú teplomer, obidve majú odometer a tieto veci, to si pozrieš. Toto má senzor na displeji, to znamená, že keď je tma alebo ideš tunelom, tak sa ti prepína invertný, raz je bielý, raz je čierny a tak ďalej. No a to je, čo sa týka výbavy, asi všetko. Obidve majú USBčka, takže to si pozri. Ja som ti povedal skôr tie základné veci. V obidvoch dostaneš blástre, tu dostaneš taký hliníkový šusplech, ale majiteľ ti za chvíľu vysvetlí, ak vidíš, on si ho vymenil, tak asi mal dôvod prečo. Tu dostaneš plastový. Vieš čo, je to lepšie než nič, lebo napríklad u Transalpu tam nedostaneš ani prd. Ale tie som si ho vymenil a tie som vedel prečo, takisto jak majiteľ tejto krásnej tenérky. OK. Takže to bolo asi všetko. Takže si zistil, aký je motor, aká je svetlá výška a tak ďalej. A práve ty si rozhodneš, čo pre teba je nejakým spôsobom, čo ti viac vyhovuje. Jednoznačne, ak by sme aj zabudli na ten o 10 koní viac, to až tak nepocítiš, ale ten newtonmeter pocítiš určite, keď budeš jazdiť v dvojici, alebo viac chceš byť naložený a tak ďalej. Táto motorka bude určite lepšia na ceste z toho titulu, že vzadu má 17 a je to také obratnejšie, ale hlavne ten výkon uniesie to proste viac. CP2 je strašne skvelý a overený motor. Tu máš motor z výťazu Alpenmaster. To ako neurobiš chybu ani tam, neurobiš chybu ani tam. V tom teréne ten výkon nepotrebuješ. Môžeš mať aj miliardu koní, ale ak nemáš skúsenosti, tak tam pôjdeš 20 posraný. Takže to je v podstate úplne jedno a tam potrebuješ hrabať. A tam sú zaujímavé newtonmetre, ne kone. A tento ich má viac. Ale hovorím, tak jak som to spomínal na začiatku, ono závisí od jazdca. Lebo jedna vec sú tieto papierové čísla, kde ty si môžeš povedať toto viac, toto menej, toto viac, toto menej, ale reálne ten, kto vie jazdiť v teréne, tak aj na tej najhoršej motorke bude jazdiť lepšie než ty na tej najlepšej. Takže ono je to v podstate trošku irrelevantné. To, čo dáva význam, je dajme tomu výkon na tej diaľnici, na tom cestovaní, dajme tomu ten plne nastaviteľný podvozok, kde tu stále tie si vieš nastaviť podvozok, takže stále v porovnaní napríklad s Transalpom je toto určite, čo sa týka možnosti, lepšia voľba, napriek tomu, že nemá taký výkon, jak má spomínaný Transalp, ale bavme sa, dajme tomu, o tom teréne. Keď veľa ľudí uvažuje nad tým terénom, a toto je skôr otázka na zamyslenie, jednoznačne toto má 205 kg neodprúženej váhy. Toto má 230, a keď hovoríme o plne natankovaným. Ale aby to bolo poctivé, treba si uvedomiť, že toto má 16 litrovú nádrž a toto má 20 litrovú nádrž. Takže keď uberieš 4 kg, tak už zrazu je ten rozdiel len 19 kg. Dá sa znižovať váha na motorke, to určite poznáš, vieš, výfukom a tak ďalej, inak tam je taká šajba kráva, to treba vymeniť hneď, to odporúčam. Každopádne,
potom ďalšia vec, čo keby tu bol o 20 kg ťažší jazdec, tu o 20 kg ľahší jazdec, stále potom príde, či to je tá váha odpružená alebo neodpružená, kde tým smerujem zas k tomu, že či si kúpiš takú motorku alebo takú, keď hovoríme o tom teréne, ono skôr je dôležité, koľko si v ňom strávil, na akej si úrovni, a aj s tou vieš robiť bordel, aj s tou vieš robiť bordel, takže v tomto je to, či, áno, je tu 18-ka, z hľadiska terénu je to skvázi lepšie, ale v 99% prípadov, ak nie si Dakarový jazdec, to nerozpoznáš. Či tam má 17-ku alebo 18-ku, to nerozpoznáš. Tu 17-ku pocítiš určite na ceste, ale čo sa týka toho terénu, je to určite lepšie, ale že by, ak nie si fakt, že zviera v tom teréne, tak to nerozpoznáš. A ak si zviera v tom teréne, nebudeš uvažovať ani nad jednou. To je argument. Druhá vec je tá, že vyššia svetlá výška, ak by sme sa bavili, že tá trenérka je fakt lepšia do terénu, tu je o 1,7 cm, čo není možno až tak veľa. Pre nás chlapov to je strašne ale veľa. Príšerne veľa. Ale zase tu to máš jak sa hovorí, väčší krúťák a plne nastaviteľný podvozok. To už ty si musíš určiť, že či tá váha plus 1,7 cm ti stojí dať tie peniaze za toto, alebo naopak za toto. Či je to až tak horibilná zmena. Čo sa týka výbavy, tak toto je naložená kráva. To ako nebolo by to víťaz Alpenmaster. Ten výkon tiež je proste vec, ktorá sa nedá odiskutovať, alebo tá nádrž. Ale bacha, keď niekto z tohto jazdí, vyslovene si to kúpi, že chce jazdiť s tým sám, chce jazdiť terén, tak neho tá váha bude zaujímať. Lebo tak, jak som povedal, že sa dá znižiť váha na tomto, dá sa pochopiteľne znižiť váha aj na tomto. A náš kolega Ave Sršeň, tak ten z toho urobil úplne raketu, takže ono sa to reálne dá. Takže či si vyberieš tu, či si vyberieš tu, prajem ti šťastné kilometre, obidve si vieš kúpiť z Tixe a prajem ti len šťastné kilometre a nech ti to robí takisto radosť, jak robí táto mne a táto Peťovi, ktorého práve teraz uvidíš. Inak mimochodom, urobíme ešte jedno kúzlo. My urobíme zo západu slnka deň. Sleduj. Bum! Hen! A Boh dal svetlo. Toto ma tento trik ma naučil inak mimochodom Steven Spielberg. Čau Stevie. Mám tu mojho hostia, ktorého som ti na začiatku, ktorého si mohol vidieť, jak tam robí psie kusy a presne to je dôvod, alebo to je vec, ktorú mnoho z nás, aj budúcich majiteľov, aj majiteľov, ktorí to majú a náhodou na to pozerajú alebo uvažujú nad tým, budú taktiež robiť. Vítam ťa, Peťo, veľmi pekne ďakujem, že si dobehol. Ďakujem za pozvanie. Veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. S Peťom je strašná sranda. Obidva máme radi Balkán, to sa ešte všetko dozvieš. Každopádne som strašne rád. Tých trenérek má veľa mojich kamarátov. Ale Peťo je v tomto skvelý z toho titulu. Za prvé, že tú motorku využíva jej potenciál, to znamená, dokonca fakt vyhľadáva a miluje ten terén, ale zároveň s tým aj cestuje. Zároveň viem, že to hovorím, vlastne odpovedám za ňoho, ale zároveň má tam aj 15 000 km. To znamená, to není jak v tých našich recenziách, že po 100 km začnú hovoriť nejaké tie ódy ešte o cudzých motorkách. Takže máme tu chlapa, ktorý tú motorku fakt využíva a vie ti o nej povedať. Čiže za rok 15 000 km, cestovanie, ešte mi aj píšu, cestovanie, ale aj ten terén. Takže Peťo, veľmi pekne ešte raz ďakujem, že si tu. Povedz mi, úplne začnem stručne, jak dlho ju máš? Koľko je to teda momentálne kilometrov a dokonca prezradím, že už mala jubileum rok. Je to tak? Áno, už mám viac ako rok, je to rok a možno týždeň. A už tam je tých 15 rovných, myslím, možno nejaké drobné, neviem presne. To je slušné, to je lebo slušné. Lebo ten odometer tam nemám väčšinou cvaknutý, mám tam iný údaj. No však jasné. Takže, ale je to tých 15 tisíc. A kde si motorku kúpil? Motorku som kúpil v Stixe. A v Stixe si kúpil motorku, to je mimochodom aj táto. A inak mimochodom, vážení diváci, milé diváčky, motorkári, motorkárky, ale aj okoloidúci, a všetko, čo tu hovoríme, si môžete vyskúšať na vlastnej koži. Choďte do Stixu, obidve tie motorky sú odtiaľ a zároveň obidve motorky tam nájdeš, môžeš si ich vyskúšať, zároveň je tam špičkový servis, takže určite zbehni do bratislavského Stixu a dokonca tam predávajú aj handry, takže nelen, že si kúpiš motorku, môžeš si ich vyskúšať, ak si na nej ešte nejazdil.
A keď sa ti nejaká z nich páči, určite ťa profesionáli z Tixe privítajú a sú tam aj doplnky, aj handry, čiže ťa oblečú, dajú ti motorku a môžeš si vlastne vyskúšať všetko to, o čom teraz rozprávame. No dobre, kúpil si to v Tixe a prečo si sa rozhodol pre tú motorku? Prečo tenérka? No, nebolo to ľahké rozhodovanie, lebo vlastne keď som vyberal novú motorku, tak vo výbere bola práve aj Suzuki. Mm-hmm. Ale je ten dôvod, že jazdím 95% času sám na tej motorke. Čiže pre mňa ten priestor a pohodlie pre spolujazdca vlastne bolo úplne nadbytočné. A pre mňa je tenérka aj taká trošku srdcovka, lebo v minulosti som mal predchodcu. XTZ 750, na ktorej som sa naučil poriadne jazdiť v teréne, skákať a tak ďalej. Mm-hmm. A je menšia a rozmerovo je aj to o trochu ľahšia, čiže všetky tie predpoklady na to moje jazdenie, kade tade po tramtári, v teréne, takže... A to inak, práve tam mierim, to jak hovorí to kade tade po tramtári, by som asi tu zostal a rozšíril to viac, lebo aj pre diváka bude práve zaujímavé, že jak som na začiatku spomínal, že ty ten potenciál tej motorky, na čo bola postavená, alebo jej potenciál šponuje fakt ako na maximum, takže keď hovoríme o tramtári, keď hovoríme o teréne, čo to pre teba znamená? Tak za ten rok, čo ju mám, sme prešli kúsok Balkánu, to znamená Rumunsko, Bosnu, kúsok Chorvátska. A len po diaľnicách? Nie, diaľnice sú len presuny. Presne tak. Len presuny a vlastne aj to bol dôvod, že prečo väčšiu motorku dvojvalcovú, lebo presuny na jednovalcoch, hej, ktoré by boli v teréne lepšie, ale zase na tej diaľnici, že... Určite, jasné. No a dobre, a ten terén, čo to znamená? Jak si to vieme predstaviť? Bol si v piesku, bol si na kameňoch, bol si v lese? Áno, bol som v piesku, bol som na kameňoch, bol som v lese. Je iné jazdiť offroad tuto po okolí, okolo komína, kde keď sa niečo stane, zvineš telefón, kamarát príde s dodávkou a nič sa nedieje. Mm-hmm. Ale iný spôsob offroadu sa, alebo teda ja osobne jazdím na Balkáne, je to vždy nejaké oficiálne štrkové cesty, proste, ktoré sú známe v mape, plus nejaké, ktoré sú teda vyznačené šrafovanie, že teda je to nejaký chodník, ale stále je to prejazdné, hej, není to taký typ terénu, že tlačím niekde do kopca, hej, pretože nechodím sa tam trápiť, chodím si to užiť. A oficiálne? No tam je na Balkáne všetko oficiálne. Ja som práve tým chcel smerovať, že keď náhodou tam budete cestovať s tou, alebo aj so skutom, ten zákaz je skôr doporučenie na Balkáne. Každopádne, a to má z prvej ruky. Veľa z nás, čo si vyberá tú alebo tamtú motorku, tak jasné, má to aj tie terénne schopnosti, o tom není žiadna, to snad pochopil každý, ale veľa z nás bude s tým aj cestovať. Niekto vo dvojici, niekto sám, niekto v trojici. Každopádne, to cestovanie pri cestných endurách, ak to takto môžem nazvať, týchto adventuroch, hrá veľkú úlohu v životnosti tých motoriek, takže aj trošku toho komfortu a ergonomie taktiež plýva na to rozhodovanie, jakú motorku by si teoreticky vybral, a to vlastne si aj ty sám určuješ. Teraz sa práve chcem opýtať Peťa, tým, že najazdil 15 000 km, má tam aj tie diaľničné presuny, jak to je vlastne kvázi s ergonomiou, s komfortom, ruky, chrbát, čo by si zmenil, alebo vysvetli divákovi, aký je ten pocit na motorke, pocit z jazdy, a teraz nehovorím o charaktere motora. No, budem to hodnotiť z môjho pohľadu človeka, ktorý meria 181 cm, pretože samozrejme je to iné, keď je niekto nižší, keď je niekto vyšší. Z môjho pohľadu museli ísť vyššie riadidla, pretože boli od série trošku nižšie. Takisto zvýšené plexie, alebo plexie pôvodné, ale sú tam také kolajničky, po ktorých sa to dá zvýšiť o 10 cm. To je dobre na ten diaľničný presun. Čo sa týka stupačiek, výšky to a zalomenie kolien, to je v pohode. Čiže nemá si problém, že by si prišiel niekde? Že by Ja osobne nie. Samozrejme, netreba očakávať nejakú ochranu veľkú pred vetrom, pretože tá motorka je štíla, hej, je to robené proste viac na ten terén, než na tú diaľnicu. A sedadlo, to je tiež individuálne, pretože pre niekoho to môže byť fakt tvrdá trestanecká lavica. No jasne, v kľude. Ale pre niektorých, ktorí už sú vyjazdení, že jazdia pravidelne, tak už to jasné. Asi problém nie. No jasne. Ale ne, náhodou si, keď to tak aj stláčam, ani extrémne tvrdé, ani extrémne meké, ja si myslím, že s tým sedlom není problém. A je, jak povedal Peťo, ono, tá prdla si zvykne. Keď budeš veľa jazdiť, tak... A hlavne ona je tvarovo prispôsobená na jazdu v teréne, čiže presne. Musí byť úzka, aby si vedel motorku držať nohami. To chcem práve aj vyzdvihnúť, ale aj na tejto motorke, napriek tomu, že vypadá oveľa masívnejšia, ten stred tej motorky sa krásne zužuje, keď stojíš v tých stupačkách, že sa to dá pekne obímuť tými nohami. No dobre, Peťo, tak to veľmi pekne ďakujem. A čo sa týka chrbtu, na tvoju výšku, keď ideš dlhšiu... Koľko si... Išiel si asi 400 km, 500 km za deň? Aj viac. Čo chrbát? V pohode, ja nemám problémy s chrbátom, takže možno niekto, kto je citlivejší
to je ťažko, to je individuálne, by som povedal. Jasne, môže byť, možno je to ohľadom výšky a tak ďalej. Veľmi pekne ďakujem. A máme to 15 000 km, už vieme, prečo si to vybral, vieme, že ten terén to zvládne. Čo sa, vráťme sa ešte trošku do terénu, lebo možno to bude niekoho zaujímať. Došiel si tomu nejak na limit v teréne? Tak ja by som sa vyjadril k tomu podvozku, ktorý je dosť často diskutovaný na internetoch. Tak ono v sérii je, aký je, ale ja si myslím, že pre bežného jazdca, ktorý to používa na to bežné adventure cestovanie, je to úplne postačujúce. Keď to niekto chce na skákanie na drahe, samozrejme je to, málo, pôjdeš na dorazy. Ale na to, že dáš si tam nejaký bágel alebo bočné tašky a ideš na Balkán po štrkovej ceste... To ti musí stačiť a dokonca aj keby tam boli dvaja, jasné. Ok, ale, ale už keď si nejaký, že macko, 120 kg, tak myslím, že už budeš musieť riešiť minimálne pružiny. Áno, jasné, to je individuálne, ale zase možno ten macko nepôjde skákať do terénu. Vieš, ako to je individuálne, ale to práve chcem povedať. Či na tejto motorke, na tej, alebo na tom Transalpovi, kde dokonca to je jediná z tej trojice, pozri si tú recenziu na mojom kanáli, kde nemáš možnosť vlastne hovno nastavenia. Každopádne 95% všetkých kupujúcich, to není, že horšie, lepšie, len proste viac možností a ono, každý z jazdcov využíva tú motorku a potrebuje si ju prispôsobiť podľa svojich potreb. To znamená, že napriek tomu, aj keď si náhodou zoberieš Transalpa, to je skvelá motorka, 90% tam bude ten podvozok stačiť na to ich používanie. Ak budeš mať záujem alebo máš ambície na väčšie maso, budeš pochopiteľne pozerať po niečom inom, alebo si to kúp a si tam nainvestuj do podvozku. Alebo rob, čo chceš. Každopádne, ďakujem veľmi pekne, Peťo. Víš, to je zábavné. Toto aspoň ľudia uvidia, že to je objektívne, že to není hrané. Povedz mi ešte jednu vec, Peťo. Takže máme za sebou terén. To veľmi pekne ďakujem. A inak mimochodom, pozrite si ho na Instagrame Peter Adventurer. Tak je to, už ten názov ti môže dopovedať, že asi čo má rád, čo miluje, preto má tú motorku a nájdeš tam veľmi krásne fotografie z toho, jak cestuje po Balkáne alebo a tak ďalej. Každopádne, 15 000 za sebou, pre niekoho to je 2, 3, 4, 5 sezón, a pre teba to bol jeden rok, pozri, využívaš to na terén, je vidieť, že je krásne umytá, cestuje s tým a tak ďalej. Povedz mi teraz, za tých 15 000 km bol nejaký vážny problém, alebo problém? Problém nebol žiadny. Jak na Balkáne, tam nemá probléma, ale fakt nebolo niečo, že by si vrzgalo ti niečo. Aj keď bavíme sa o detaily, že keď si to kúpil... Tak že keď si... už takéto detaily chceš riešiť, no. Tak hej, keď motorka bola úplne nová, tak niečo tam vrzgalo tuto v prednom svetle a tam som proste len dal taký kúsok filcu medzi dva plasty a bolo to vyriešené. A bolo vybavené. Ale inak, čo sa týka techniky, že nič netieklo, žiadny olej, žiadne tlmiče, nič proste. Akože tá motorka, len sa to umývalo, tankovalo o to. To je fantastické. Tu máš ďalší dôkaz a tuto ďalší, že tá japonská spoľahlivosť tam určite je, takže sa nemusíš báť, že tie tvoje investované peniaze investuješ a potom raz toľko ich investuješ v servise alebo stráviš čas. Strich, nech sme v Pize, aj keď to je trošku šikmejšie. Každopádne, to nemení nič na fakte, ja kvalitné toto video pochopiteľne je. Peťo, doplnky tretích strán, lebo je to veľmi zaujímavá vec, lebo veľa ľudí, čo si kúpi tú motorku, každý má nejakú predstavu. Aj ty teraz v hlave uvažuješ, jak by si si vyplnil, ale aj kuframi, padákami, ja neviem čím všetkým. Ale napríklad tým, že ja som to mal prvý v Československu, u mňa bol strašný problém, lebo neexistovalo na to nič. Čiže ja som si musel prejsť. Dneska, už ako ja ti hovorím zo skúsenosti, môžeš si kúpiť úplne hocičo. 7 výfukov, doporučujem XL, 7 výfukov, kufre od šadu sú najlepšie. Teraz mám také iné, mimochodom, expansky na šadové kufre. Nájdeš na mojom YouTube recenzie. A ak tam ešte nejsú, tak to pozeraš moc skoro, ale určite daj odber. Každopádne, windshield sa ti nepáči tento tvar, majú 7 ďalších. Takže už dneska s touto motorkou není problém, ale bol. A bol veľký. No ale máme tu tenerku, tá už je tu pochopiteľne dlhšie. A opýtame sa Peťa, keďže určite, jak vidíš, on si ju tiež vyšprekoval podľa seba. Existuje na to pár vecí, tretie strany, jak je to s tenérkou? No, s tenérkou je to tak, že máš problém si vybrať, lebo okay. je toho toľko, že naozaj rozmýšľaš, že čo na to kúpiť. Uh-huh. Takže s týmto problém absolútne není problém, bude sa rozhodnúť, že čo. Rozhodnúť. Vidím, že aj máš ladený výfuk, dokonca si tam nedal DB-kile. A koľko je teraz na výber výfukov?
je veľa dizajnov. To ti presný počet ja nepoviem, ja to nesledujem. Ale ja som myslel, že mi povieš presný počet. Ale, to stráca úroveň toto video. Ale tak môžem ti povedať, že len na jednej stránke nemenovanej ich nájdeš minimálne 10. Áno, a jak sa volá tá stránka? To nebudeme menovať. Nebudeme robiť reklamu zároveň. Ale to je pravda. Pošlite nám výfuky a povieme, čo to je. A pre tých ostatných si to môžu prečítať na výfuku. Každopádne, toto chcem povedať. Takže dá sa proste veľa toho. A čo sa týka sedadla, viem, že ty si povedal, keď sme sa bavili o tej ergonomii, že tebe to vyhovuje, ale existuje pre menšie postavy, pre baby a tak ďalej, nižšie, vyššie sedlo? Nie som si úplne istý, či existuje nižšie, možno áno, ale viem, že existuje vyššie. Okay. Ktoré je vlastne viac do roviny, taký rally štýl tým pádom to je pohodlnejšie. A samozrejme toto je dvojdielne sedadlo, že zadná časť sa dáva dole samostatne, ale je aj jednodielne. Jaký je priestor pod sedadlom? Čo tam zmestíš? Pod sedadlom mám nejaké základné náradie, ktoré je originál Yamaha. Plus tam mám hadičku na prečerpávanie benzínu. Keby niekde došiel, môže sa stať. Jasné. A ako flašku zloženeš vždy, ale treba to nejak vyťahnuť z tej nádrže a to nie nejak volá, kedy karburátorová motorka si odpojila. Profi. A potom hovorím, vzadu je ešte, mám tam nejaký tlakomer, nejaké... A lekárničku? Veci. Lekárničku mám vzadu v tej kapsičke. Aha, super, super, super. To môžete, určite. Aby to bolo po ruke, to lekárnička by mala byť po ruke. Presne, ne kvôli tej legislatíve, ktorá veľakrát nás nasiera v každom smere, ale môže to fakt niekomu zachrániť život. Ne aj vám, ale aj niekomu inému po ceste. Môžete to. No dobre, takže toho priestora, viem, že tých motoriek si mal viac, jak by si to vyhodnotil štandardne, lebo väčšina tých motorkách toho priestoru moc není. Takže štandardne. No dobre, padáky. Vidím, že nemáš originálne, respektíve nemáš priamo Yamahácké, aj keď to vyrába vždycky nejaká značka. Keď si vyberal tie padáky, bolo pre teba dôležitý tvár, alebo ne? Prečo si vybral tieto padáky? Lebo padáky bude riešiť 99% ľudí, ktorí to pozerajú. Tieto padáky som si vybral z dôvodu, že teda pekne kopírujú tvár toho bočného plastu. Sú fakt skvelé. A takisto som vlastne kupoval také padáky, aby do nich sa dali originál zohnať aj brašne. Pretože keď idem na trip, tak nahadzujem brašničky do tých padacích rámov a to mám ďalší uložený priestor. To je skvelé. A povedz nám, čo máš tuto. Tu je, máš niečo, čo nemá ten RK v základe. To je taký šperk. Čo to je? Je to tlmič riadenia. Už ho mám asi na tretej motorke a je to výborný bezpečnostný prvok, ale aj veľký pomocník v teréne. Čiže kto má možnosť si to namontovať, nech si to namontuje. Hovorí niekto, kto v tom teréne trávi čas. Takže vidíš, dá sa tu dokúpiť aj tlmič riadenia. Veľmi pekne ďakujem. To by sme mali. Takže zhodnotíme to asi jednoznačne, Peťo. Takže... Dotyčný majiteľ nebude mať problém si to vybrať podľa svojej fantázie, si tam nahádza na tú motorku. Určite nie. Určite nie. Už dneska to isté platí aj na to. Existujú na to aj kity, lepky, čo ťa proste napadne. To, čo ťa napadne, tak ešte dvakrát viac toho tam majú. Počúvaj, no dobre. A druhé, čo by sme spomenuli, je displej. Lebo na ten rake napríklad mne sa strašne ľúbi, že on má dve grafiky, správne? Má dve grafiky, áno. Jak si spokojný s displejom? Tak ja používam tú jednoduchšiu grafiku, tú, ktorá má názov Explore, pretože vlastne odkazuje na ten pôvodný dizajn toho čierno-bieleho displeja a v podstate mne tam stačí ten základný údaj, rýchlosť, otáčky a teplota motora. Ja to viac nepotrebujem. A keď si prvýkrát prišiel k tej motorke, že si sa prvýkrát bolo komplikované, lebo veľakrát tie motorky sú preelektrizované a to menuje väčšinou, vieš, komplikované. Napríklad tento V-Strom to má fantastické, strašne jednoduché, to strašne ocenujem a bleskové. Dá sa povedať, myšlienkovité, tam prehodí si veľmi jednoduché, veľmi krásne. Jak to bolo u teba? Mal si s tým problém, alebo taktiež má aj Yamaha k tomu pristupovala veľmi jednoducho? Je to podľa mňa jednoducho robené oproti iným motorkám. Jediné, čo tu jednoducho trošku kazí, je už tento spomínaný otočný ovládač, ktorý podľa mňa mal byť na tejto strane. Vy to síce ešte neviete, ale on to ešte v budúcnosti spomenie v lese. Ďalšie kúsok. Áno, ako na slnku čitateľnosť úplne bezproblémová. Jasné. A nikdy nebolo také niečo, že si naštartoval a sa to zaseklo alebo niečo? Nie. Ale čo môžem teda ešte odporučiť ľuďom, že na tom displeji mám ochranné sklo. Taktiež. Také, ako sa dáva na mobil. Taktiež. Ako dá sa to kúpiť od Číňana za pár eur. Taktiež. A určite to spraví službu, pretože nikto nechce mať doškrabaný displej. Presne, je to strašne náchylné. Aj plexi je náchylné, ale to je na to, kamene a tak ďalej, kto by to riešil. To už by bolo moc hračička, ale na ten displej, ja som to robil vlastne tiež ako prvé, stojí to 1 až 5 euro max a máš to tam v podstate celú životnosť. Dokonca mne v balení došli dve.
A dokonca ja už mám na tomto škrabanec od kľúča, keď som si dával na odstavce, tak som si to poškrabal. Čiže keby som tamto sklo nemal, už mám poškrabaný displej. Už mám poškrabaný displej a vieš čo najhoršie u motorkárov, dobre to poznáš, že ty poznáš tú vadu na tej motorkáre, stále na ňu myslíš, stále na ňu pozeráš. Toto a hlavne je to sa stalo, keď to bolo nové ešte. Vieš, však áno, to srdce je strašné. Už za 2 roky to bude jedno. Suzuki si skvelá, ale Yamaha taktiež. A teraz, Peťo, teraz hovoríme tebe Yamaha. A zároveň vám, milí diváci, čo, Peťo, by si prijal v základe, keby si mohol Yamahe poslať správu, keď budú upgradeovať ten model alebo niečo, čo by si prijal v základe? Jednu vec, ktorá tam není, keď si ju kúpiš. Jednu vec, chcel by som, aby v Yamahe zmenili to, že keď si v menu vypnem ABS, či už len zadné koleso alebo komplet, tak aby to tak zostalo do doby, než si to zase ja sám zapnem. Mhm. Pretože za každým, keď sa vypne spínačka, zapne, tak sa to aktivuje. Ja to chápem, je to kvôli bezpečnosti. Možno, že to je aj legislatívou dané, to neviem. Ale v teréne, hlavne na Balkáne, keď človek určite každých, neviem, 500 metrov zastavuje a fotí, ide ti ventilátor, tak vypínaš motorku, aby ti to tam proste niekde nevyvrelo alebo niečo, aha, aby ti baterka neskapala. Tak je to otravné stále zapínať. Takže vypol som ABS, vypínam, zapínam. Je to kvôli legislatíva. A ja to chcem. Takže na tejto motorke to v podstate tiež je tak, že to ABS sa automaticky, asi to bude kvôli bezpečnosti, kvôli legislatíve. Trakčnú kontrolu si to zapamätá, jazdné režimy a všetko toto, ale to ABS tiež hodí. Toto by fakt inak mohlo byť. Alebo keby to bolo, napríklad, mne by sa to páčilo, keby to bolo na gombiku. Že to vypneš a vydáš. Ale tak, neviem, sú značky oranžovej farby, ktoré majú rally mod, alebo tak nejak sa to volá. Ten keď si nastavíš, tak to zostane vypnuté. Jasné. Každopádne, dobre, tak toto by prijal veľa ľudí, keď sme sa bavili o týchto motorkách, stretávam sa s jednou takou neduhou. Chcem ju spomenúť. Veľa ľudí, keď pozerá tú motorku, tak povie, nemá to tempomat. Dokonca jedna nemenovaná, ale hovno, motorkaži CZ, napísal pán, ktorý to mal hodinu, tak napísal ako mínus tejto motorky konkrétnej, ale vlastne ono sa jedná aj určite o túto, to si povieme za chvíľu, povedal, že mínus tejto motorky, že nemá tempomat. Mínus. Takto. Mínus by to bolo vtedy, keby táto ju mala, keby Transalp ju mal a táto by nemala. To by bola mínus. Ale ani Tenerka, ani Transalp, ani Vestrom tempomat nemajú. Tak to nemôže byť mínus, keď to nemajú 3 z 3. Ďalšia vec, už si videl niekedy v teréne pustiť si tempomat. Toto sú adventure motorky a keď si chceš kúpiť cestnú motorku, tak ten tempomat určite budú mať. Sú aj adventure motorky, ktoré to majú, pochopiteľne, ale ak sa bavíme o tejto kategórii, tak jasné, všetci by sme to prijali, prečo ne, je to skvelá vec, jasné, ale ani Tenere, ani Vestrom, ani Transalp tempomat nemajú. Takže kto povie, že to má minus, tak by mal chcem dojsť, my mu dáme motorku s tempomatom, dáme ho do písku, nech to rozbehne na 50, asi tam tempomat a nech čumí. Každopádne, to za mňa, čo ja by som privítal v sérii, asi sa prikloním k Peťovi a taktiež to ABS-o. Veľmi pekne ďakujem, Peťo, a teraz urobíme, jak sme urobili na začiatku to kúzlo, že sme zmenili zo západu slnka, sme urobili deň, tak vieš čo, ja by som zmenil ti helmu, pridal by som ti brádu a skočil by som do lesa, sleduj. Takže sme sa dozvedeli, že on to využíva fakt naplno. Čo sa týka toho tvojho podvozku, čo sa tam dá nastaviť? Tak nastaviť sa dá v podstate všetko, okrem predpätia prednej pružiny. Vpredu aj vzadu. A má, a to takisto jak V-Strom, tak takisto aj Tenerka má vyvedené vzadu kolečko, čiže je na to krásny dosah a nemusíš to robiť C-kľúčom. Keď chodíš terén, čo pre teba je najväčší benefit na tej motorke? Za tých 14 tisíc, skoro 15 tisíc kilometrov, čo s tým jazdíš, čo si si všimol, ako, čo sa ti najviac páči na tej motorke, čo oceňuješ ako jazdec? Tak určite je to charakteristika motora, keďže sa dá vlastne v tých technických pasážach ísť na nízky kvalt, na nízke otáčky, dajme tomu dvojka, trojka na pár tisíc, 2-3, hej, a ten motor nemá ako keby tendenciu sa dusiť, hej, čiže keď niekto aj začína a neverí si, tak môže ísť takým pohodovým tempom, že není to motor, ktorý ťa núti točiť a byť nejaký agresívny, že je to taká kamarádska motorka v tom teréne. Ja milujem CP2, hlavne ja si osobne myslím, že v Tenerke je úplne že svetová. A ty by si to doporučil aj úplnému začiatočníkovi, ten motor? Z tvojho pohľadu? Motor ako taký určite áno.
Ale čo je trošku špecifické pri tejto motorke, je trošku vyššie ťažisko, ktoré neskúsenému jazdcovi môže zo začiatku robiť trošku problém. Ak je nízky, hej. Ak má 1,80 m a viac, tak je to v pohode. A za tých 15 000 km určite ste sa s tou motorkou veľmi dobre zžili. Vieš nám povedať aj nejaké prípadné nevýhody alebo niečo, čo sa ti, čo by si zmenil, alebo možno doporučil niekomu, kto si to chce kúpiť, čo by si ty ako doporučil, či už doplnok alebo niečo? Čo sa týka doplnkov, tak určite ľuďom, ktorí chcú jazdiť mimo Slovenska, to znamená, že nie je takýto hlinený podklad, ale ten Balkán napríklad, tak určite doporučujem vymeniť kryt motora, ktorý je zo série veľmi taký, by som povedal, okrasný. Mm-hmm. Hej, čiže v našich podmienkách, v slovenských, asi v pohode, ale na tom Balkáne, keď niekto chytí to brucho, nejaký ostrý kameň, tak ono je to vlastne ten originál kryt aj ventilovaný zo spodu, nás také úplne nelogický, asi možno kvôli vyplachovaniu blata, hej, tomu by som rozumel. Ale je taký dosť krehký a to by som doporučil vymeniť. Ono je to zase výhoda, že aspoň tam niečo je, napríklad ten Transam, je to holá bosá motorka, ale takže toto máme z prvej ruky od niekoho, kto fakt jazdí ten terén. A je niečo na tej motorke, ktoré ti vyslovene vadí na tých 15 tisícoch, keď to porovná s ostatnými motorkami tvojimi? Čo mi vyslovene vadí, je otočný ovladač, ktorým sa hýbem v menu, pretože je vlastne na pravej ruke a keď držíš plyn a ešte máš palcom niečo prepínať, tak neviem, či to bol zámer kvôli bezpečnosti, aby sa v tom zajazdi jazdec nehrabal, ale teda toto nevymysleli dobre. Malo to byť podľa mňa na pravej ruke a lepšie vyriešené. Čo by si odporučil niekomu, kto si kupuje tú motorku, ako prvé dokúpiť? Ako prvé dokúpiť? No určite ten kryt motora, ak plánuje terén, ak neplánuje terén, tak neviem, možno padací rám pre niekoho, kto počíta s tým, že niekde sa zvalí. Tak ako tá motorka to vyslovene nepotrebuje, tie padacie rámy, ja ich tam mám hlavne kvôli tomu, že to je ďalší nosič batožiny, lebo keď chodím na trip, tak mám tam vlastne kapsičky, nie také veľké ako ty, menšie, a mám v tom nejaké veci, ktoré mám to vlastne ďalší úložný priestor. Takže to je vlastne hlavný význam tých padákov, že potrebujem tam na to niečo zavesiť. A plus, keď sa ťaháte z blata, je to za čo chytiť. No jasné. Jaké doplnky si si tam dokúpil oproti sérii, keď si to kupoval? Vidím tam padacie rámy, no, doplnkové viacej, teda je tam ten kryt predného svetla. To tiež, ak sa jazdí v skupine v teréne, doporučujem, pretože kameňové to je a to predné svetlo je neskutočne drahé. To sa blíži k tisícke, myslím. Takže plexi je originál, sú tam len také prídavné lišty, ktorým sa dá tá posúvať výška toho plexi dole regulovať. Samozrejme padáky, ten kryt motora. To sa dá kúpiť aj na Vestom. Sklopné spätné zrkadlá, hej, v teréne nepotrebujeme, takže zaklopíme a ideme bez zrkadiel, keď je to niečo viac hardcore. Blastre, ochranný ruk sú ešte originál, radšej som išiel do sklopných páčiek, pretože malo by to niečo vydržať v prípade a keď sa to ulomí, tak kúpim zlinikovú výstuhu. Ale zatiaľ nebudem to, keď to funkčné, nebudem to vyhazovať do koša. No samozrejme je tam nejaký laďák, je to samozrejme kvôli zvuku a aj kvôli váhe, pretože tam je úspora skoro 3 kg oproti originálu. Áno, tie originály, to sú šajby veľké. A mám tam nejaký ten malý nosič na batožinu a rozšírenie stojanu a plastové protektory na jednej strane motora. Tak dobre si si to vyšpekoval podľa svojich potrieb. A by som to mohol hádzať do zeme. To je ťažká otázka, pretože ja beriem túto motorku tak, že Yamaha vyvinula alebo skonštruovala motorku, dala ju do predaja a hovorí svojim zákazníkom, dorob si sám. Okay. Pretože ty nevieš, že či na tej motorke budeš testovať iba, alebo budeš jazdiť ten terén. Nejaký hardcore, lebo veľa ľudí si to prerába na úplnú krosu, hej, všetko zhádže dole, no, a proste tam nič není. Niekto na tom chce cestovať. Čiže tu máš nejaký základ za slušnú cenu a ty si už môžeš nejakým svojim smerom, kam to chceš posunúť spraviť. Hej. Teraz Yamaha možno zistila, že zákazníci to nechcú tak, tak spravila X-Pro, World Rally. Áno, to už sme si menovali, že tých možností je veľa, tam si akože každý môže vybrať. Veľmi pekne ďakujem, že si dneska dobehol. Určite to pomohlo veľa ľuďom, hlavne takto z prvej ruky. Ak by si ešte chcel niečo povedať o tej motorke, niečo, čo si zistil za tých 15 000 km za tvoje jazdenie, niečo, či už plusy alebo minusy, alebo niečo, teraz máš tú možnosť. Motorka je to veľmi dobrá, si myslím. Hlavne tým motorom, ktorý má pekný stret, naozaj pekný stret. Dobre, veľmi príjemne sa na tom jazdí.
Trošku, čo môže pre niekoho byť negatívom, ja už som si na to zvykol, že ja tomu hovorím, že japonská KTM, pretože ten motor, tá CP2 vydáva všelijaké čudesné zvuky, ale není to chyba, je to vlastnosť. A treba si len na to zvyknúť, alebo dať hlasnejší výfuk. No jasne, s tým druhým úplne súhlasím, ale aj s tým prvým. Tak dúfam, že sa ti naše video páčilo, že ti to pomohlo, že ti Peťo objasnil, jak na tejto krásnej Tenerke, jak cestuje a možno ťa to navnadilo aj niekam ísť. A tu sa zastavím práve pri tom, že ak plánuje svoj prvý trip, nezabudni si na motocykli, kde som písal skvelý článok, ako necestovať, prečítať, kde dostaneš rady, jak vyraziť, jak nerobiť nezmysly a tak ďalej. Dávam ti popis určite do videa, na to klikni si to, prečítaj. Ale ak tvojou destináciou, a to je veľká obľúbená destinácia mnohých z nás, je Chorvátsko, práve Peťo ho prešiel krížom, krážom a pozývame ťa na podcast, ktorý tu bude, takže nezabudni dať odber, že mali by dať odber. Určite áno. A on ti vysvetlí najkrajšie časti Chorvátska, doporučí ti hory, doporučí ti krásne jazera, krásne miesta, ostrovy a určite to bude veľmi zaujímavé a možno ti to pomôže. Súhlasíš s tým podcastom? Určite, kto sa zaujíma o Chorvátsku, by si to mal pozrieť, pretože každý tú krajinu pozná len ako lacnú dovolenku Slovákov a Čechov. A také slovenské more sa tomu hovorí. Dokonca niektorí to nazývajú aj slovenské more. Ťažko povedať, či to není kvôli tomu, že nemali nikdy ambíciu ísť ďalej. Každopádne tým nikoho neurážam. Chorvátsko je krásna krajina, kde aj keď si dáš jadranskú cestu, to znamená od rieky po Dubrovník, mám to inak na mojom YouTube kanále, top miesta v Chorvátsku, lebo som si dal minulý rok a potom som pokračoval pochopiteľne ďalej, tak vždycky po ľavej strane budeš mať horu. A po pravej pláž, more, kde sa vieš kedykoľvek okúpať, čo je na nezaplatenie. A keď si šikovný, vieš aj stanovať, nájsť si miesto. Áno, není to tu úplne dovolené. Inak je tu topka, milujem Chorvátsko, ale ten šúter, ty vole, to je na zaplakanie, na offroad, pecka. Na stanovanie, a pláž a vstup do mora a všetkého spoločného s tým. Katastrofa. Ale ak nebudeš priamo v rieke, tak v podstate sa dá. Ale stačí odísť od toho turistického ruchu do hôr, do vnútrozemia, bližšie k bosňanskej hranici a kto má rád také offroadovejšie jazdenie alebo teda jazdenie mimo civilizácie, tak dá sa to aj v Chorvátsku. Čím ďalej pôjdeš, o to bude krajšie. To znamená, určite ti doporučujem od stredu ďalej, Chorvátsko aj má, je hornatá krajina, takže dajú sa tu aj krásne jazdiť offroad, ale aj na začiatku nad riekou, práve medzi Zagrebom a riekou sú hory bacha plné medveďov, ale nádherné, nádherné cesty, zákruty, ktoré ti určite doporučujem. Chorvátsko je super. Pozri sa, aké exkluzívne zábery som ti doniesol, takže nezabudni dať odber. Jednoznačne, však za tieto zábery by som si mohol inkasovať 10 eur plus 1 Plzeň. A sú tam naozaj pekné cesty, pekné miesta a určite to stojí za to. Určite navštívte Chorvátsko. A ak nie si posrodka, čím ďalej pôjdeš, o to väčšia bomba to bude. Ale aj keď príde sem, čo človeku chýba? Nič. Ak chceš vidieť aj krásne miesta v Chorvátsku, ktoré som natočil minulý rok, keď som išiel jadranskú cestu, tie si to nájdeš na mojom kanáli, to v prvom kole a v druhom kole. Veľmi pekne ešte raz ďakujem, Peťo, že si tu bol, že si určite pomohol a teším sa na ďalší podcast. Čau. Ďakujem. A možno spolu ešte natočíme jednu vec, lebo zhodou okolností on ide na Balkán a v tom čase aj ja tam budem, takže možno urobíme podcast, video o tom, kto vypije viac pív. Vy si môžete vsadiť, že či bez toho alebo ten eka. Maj sa krásne, čau. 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 Toľko origána. Dúfam, že ti to pomohlo to video. Videl si hrubé dáta. Nikto nechcel zhadzovať alebo vyvyšovať ani jednu, ani druhú motorku, ale tie motorky stoja takisto. A práve si videl, čo za čo dostaneš a ty si to podľa vlastných preferencií zistíš, čo tebe viac vyhovuje. Za mňa, hovorím za mňa, človeka, ktorý s tým robil 17 krajín, počkaj na tú recenziu, ti chcem povedať, že neoklameš pár vecí. Za tie isté peniaze tu dostaneš strašne veľkú výbavu. Jazdné mapy, či ich používaš alebo ne, ty si ich vieš vypnúť, takže to není ani argument. Ale za jeden balík peňazí toho dostaneš tuto strašne veľa. Není to totálny víťaz Alpenmaster pre nič za nič, čo je najväčšia a najťažšia vyraďovacia súťaž v Európe,
mi to rozsekalo 16 motoriek z toho titulu, že za tie peniaze nelenže dostaneš japonskú motorku, ešte to som zabudol povedať, je to 100% Japonec, naopak u tenérky, tenérka sa vyrába vo Francúzsku a v Japonsku. Zaujímavé, že Peťo má v techničáku napísané Francúzsko, ale keď si to začneš googlovať a chcel som dať objektívnu, nejakým spôsobom objektívne informácie, tak zistíš, že vo Francúzsku sa vyrábajú tenérky pre Afriku a pre Európu a Ameriku by sa mali vyrábať v Japonsku. Peťo má Francúzsko napísané v techničaku. Ak máš tenérku, tak si to pozri. Pozri si túto informáciu, našiel som ju potvrdenú na troch stránkach. Peťo si už svoju lásku vybral. Ten už má túto dilemu za sebou a týmto mu ešte prajem tisíce, milióny šťastných kilometrov a nech sa vždycky vráti spokojný domov, jak vám všetkým. A nech sa z toho takisto tešíte, jak my dvaja s Peťom. Prispôsobil si ju podľa svojich predstav na to, čo on robí, čo má rád. Dokonca si tam dal zlmiš riadenia, ktorý som ani nestihol nahrať, ukázať. Každopádne je super, že nielen, že sme tu mali hostia, ktorý jazdí aj terén, ktorý aj veľa cestuje, ale zároveň človeka, ktorý si to aj nejakým spôsobom vybral medzi tými motorkami. On sa pre seba rozhodol určite správne. Dokonca on povedal, že si aj vyberal, argument bol ten, že kvôli tomu, že jazdí sám. Jasné? Pre tých všetkých ostatných, aj na tejto sa dá jazdiť sám a keby ste náhodou jazdili dvaja, vám urobí určite väčšiu službu vďaka tomu väčšiemu kruťaku a väčšiemu výkonu, ktorý proste jednoducho nepustí. Nech si vyberete tú, onú, zelenú, fialovú, hociakú, makovú, pre ma šťastné kilometre. Jazdite bezpečne, užívajte si to naplno. Tie motorky sú o tom, aby sme boli šťastní a to teda sme. Majte sa krásne. Nezabudni dať odber na YouTube, nezabudni dať odber na Instagrame. No a však nebudeme už ďalej kecať. Veselých jasných je tu veľa a popojedem.